Chceli ste v 89. kapitalizmus? Chcel som slobodnú, demokratickú spoločnosť a či ju budem volať kapitalizmus alebo nejaký izmus, hlavne aby si udržala tie demokratické hodnoty. A myslíte, a čo chceli ľudia na námestiach vtedy? Ľudia chceli slobodu, chceli slobodné voľby, takže ich majú. A to, čo si zvolia, to majú tiež. Takže nech nezabúdajú počas volebného obdobia, ako plnia sľuby tí, ktorých zvolili, a nech volia potom niekoho iného a vôbec nech sa angažujú viac vo verejnom živote. To je strašne dôležité. Nech neveria tomu, že všetko urobia za nich tí, čo im sľubujú, že to za nich urobia. Nech sa pokúsia urobiť sami viac. A čo iné z tých ideálov novembra sa splnilo a čo naopak? Ako komu, viete. Ako sloboda tu je. Je tu sloboda vo všetkých jej dimenziách, či zhromažďovania, sloboda slova, sloboda cestovania, pohybu, dokonca už dnes po celej Európe sú pracovné príležitosti, deti môžu, alebo mladí môžu študovať, môžu cestovať, takže zmenilo sa veľa, ale nie všetko je v poriadku. A o to sa treba, ako som už povedal, usilovať každý deň aj oni. A neprišli ľudia o nejaké sociálne istoty, napríklad ako bývanie? A čo to je sociálna istota? No mnohí ľudia sú teraz bezdomová, osady sa rozširujú, napríklad rómske, že viacej ľudí stále je chudobných. Nemyslím si, že... Pozrite sa, je tu istý priemer, sú tu isté štatistiky a treba sa pozrieť, aký bol priemer kedysi, pokiaľ ide o mzdu a čo si za to človek mohol kúpiť, alebo koľko hodín musel pracovať na to, aby mohol mať to alebo ono, či ide o spotrebný tovar alebo elektroniku a tak ďalej. Takže toto sú isté ukazovatele. To, že niekto sa má horšie, niekto sa má lepšie, tak to ale bolo vždy. I keď tie rozdiely možno boli menšie, ale my neporovnávame neporovnateľné veci. To znamená totalitu so slobodou. To sú dve absolútne rozdielne veci. A ako vidíte, tá totalita padla nie len z ideologických dôvodov, to krachlo predovšetkým ekonomicky. Kde vidíte nejaké budovanie komunizmu a súčasne spojené s hospodárskym rastom, prosperitou a sociálnymi istotami. Takže nepodliehajme nejakým slabej pamäti zo spomienok alebo nejakým chimerám. Kde na svete to existuje? Väčšinou v krajinách, ktoré nikdy nebudovali práve socializmus. Či to je Švédsko, alebo aj Francúzsko, alebo Rakúsko. Určite sociálne istoty a úroveň obyvateľstva je vyššia. Ale prečo? Nech si túto otázku zodpovedajú ľudia. Čiže myslíte, že tí ľudia, čo sú nespokojní, že to je len nejaká nostalgia, alebo teda subjektívny nie, pocit? Ja nechcem, aby ľudia žili v nejakej nostalgii. Subjektívny pocit je to vždy, každého z nás. A okrem toho sme boli mladší, keby si tak sme sa mali lepšie, áno. Ale uvedomme si, čo chcú. Ako to riešiť dnes? Znovu osnaté drôty? Čo je sociálna istota? Vo väzení tam tak je sociálna istota. Bývanie, práca, vzdelanie, no dobre, zdravotná starostlivosť. Ale musia preto niečo urobiť. Každý. Rozumiete? A voliť toho, komu majú dôveru a kontrolovať tých politikov. To je princíp RI. No ale sám ste povedali, že to nefunguje. No nefunguje to dobre, pokiaľ nefungujú všetky zložky, vrátane tejto kontroly. A keď volič príliš zabúda, tak tiež to je chyba. To je šťastie pre mnohých politikov, že znovu sa dostávajú do istých riadiacich funkcií, hoci zlyhali. No ale kto je, ako chceme neslobodné voľby, však hovoríme o tom veľmi otvorene. A ako to konkrétne riešiť? Ako vybrať dôveryhodných ľudí? Ako nám už len na lokálnej úrovni zaistiť, aby sa riešili problémy v tej lokalite, v ktorej tí ľudia žijú, aby to mohli kontrolovať? Hovoríme o tzv. Decentralizácii, hovoríme o to, o aktivite. No, o tom sa hovorí už 25 rokov. No a prečo to ľudia nerobia? No prečo? Prepáčte, no tak to je otázka na nich, Adam. Čo čakáte? Čiže ako na nejakého mesiáša? Ako politik, teda necítite zodpovednosť za ten stav, aký je dnes na Slovensku? Ja? Konkrétne Môže ja? Môže ste boli aj v politike a... No dobre, ale ja som 11 rokov, 12 rokov mimo politiky, za čo chcete, aby som bol zodpovedný? Keď som bol v politike, som bol zodpovedný za konkrétne veci. A podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia som si tieto povinnosti plnil. A za čo ja som zodpovedný, sú slobodné voľby. A za to je zodpovedný november. Nie za to, koho ľudia volia. A ako sa správajú. Čiže máme slobodné voľby, keď voľby vyhrávajú tí, do ktorých sa napumpuje veľa peňazí napríklad? No ale tak, a kto za to môže? Nehnevajte sa.
Čo sa napumpuje? Kto ich tam napumpuje? No tí, čo majú peniaze. No dobre, ale tak prečo ich ľudia volia? Choďte sa jedno. Tak lebo ich vidno v médiách. No? Tak nech rozmýšľajú viac o budúcnosti. A viac o svojej vlastnej zodpovednosti. No. Jednu otázku. No. Vystúpili ste aj proti tomu, keď minister Pálko poslal obrnené vozidlá po kaníkovej reforme do osád na východe Slovenska? O čom to hovoríte, neviem. Ďakujem, pán kolega. Neviem, no, neviem, o čom hovoríte. To myslím, že v 2002 roku bol problém, že tam hrozilo, že budú Rómovia rabovať a minister Pálko, myslím, To sa opýtajte Pálka. Dobre. Neviem, pamätáte si herečku Vanessu Redgrave? Iste. A vy ste boli s ňou na premiére filmu Horúčka, v ktorom hrala. No. Na festivale v Bratislave. Som dávno nebol v politike. Pamätáte si ten film? Tak. Pamätám si niečo, áno. Lebo ten vlastne bol o tom, že žena z vyššej spoločnosti dostala kapitál. No dobre, o čo ide, ale... Že ako vy sa, ako, aký máte vzťah, alebo teda k tomu Marxovi som myslel, lebo ona dostala kapitál na prach domu a celý ten film bol o tom, že vlastne ona ako z vyššej spoločnosti riešila tú dilemu, že sa konfrontovala s Marxovými myšlienkami a... Ja, Marx nie je pre mňa východisko, nie. Nie je pre mňa taký hodnotný filozof, aby som sa venoval jeho učeniu.